Základ formulára tvorí jeho horná časť, ktorá je skoro identická s jednoduchým vyhľadávačom. Je tu navyše možnosť vymedziť výsledky vyhľadávania iba na predpisy, ktoré nie sú iba novelami, ktoré obsahujú hľadaný text v celom texte predpisu, toto je prednastavená voľba, ktoré obsahujú hľadaný text len v názve predpisu, ktoré obsahujú hľadaný text len v tele predpisu a ktoré obsahujú hľadaný text v poznámkach pod čiarou. Ďalšia možnosť vyhľadávania je podľa zadaných kritérií, a to podľa autora predpisu, typu predpisu, účinnosti predpisu a platnosti predpisu. Možnosť zoradiť výsledky vyhľadávania podľa kritérií: odborná priorizácia, číslo predpisu, dátum účinnosti, dátum platnosti a typ predpisu. Podrobný vyhľadávač umožňuje rozšírenie zobrazenia počtu výsledkov vyhľadávania na 25 alebo 50 výsledkov na stranu, prednastavený je 10 výsledkov vyhľadania. Možnosť prekliku na jednoduchý vyhľadávač.